Radosne. Hovorila, že aj my sa môžeme prihlásiť. Áno, každý. No, konkurs. Nemôžeme. Prečo? Nemôžeme, lebo my už máme životné skúsenosti. My už máme životné skúsenosti a my vieme, že odpočinok, tak ako všetko, končí úplným vyčerpaním. Áno, rozumieš? To je pravda. Takže, súhlasím s tebou. Prečo by sme chodili na nejaké pláže, aby sme potom potrebovali dovolenku si od toho odpočinúť? Presne, to si to... Ja si myslím, že keď sa odpočinok stane prácou, tak prestáva byť odpočinkom. Ono to na prvý pohľad len tak vyzerá, tak pútavo, ako sú pozme rôzni degustátori, dobrý jedál, ale keď to musíš vykonávať ako prácu, alebo tí degustátori vína, tak asi to začne byť práca a prestane to chutiť. Ja som mal kedysi kolegu v šatni a teraz neviem, ako to slušne nazvať. On chcel byť takým, akože keď sú žúry, proste večierky a ľudia sú ešte tak sa hambia jeden pred druhým, že bol taký, čo by ich zbavoval ten hambi, že bol taký rozbiehač. Rozbiehač, áno. Mal to presný výraz, ale nechcem ho použiť. Taký animátor milostných vzťahov. No teraz by to, on by začal prvý a ostatní potom by sa už pridali. Ale tiež, keď to je práca, asi to nie je ono. No. Ale ty hovoríš, že keď sa odpočinok stáva prácou, tak vlastne prestáva byť odpočinkom. No. Ale zaujímavé bolo, že keď sa odpočinok stáva prácou, tak zostáva odpočinkom, nie? A no. U nás to dosť funguje na niektorých pracoviskách. Chcel si povedať, keď sa práca stane odpočinkom, tak prestáva byť prácou. Áno. To je áno, to funguje. No, to určite funguje. No? Neviem ako vy, ale ja mám s nič nerobením jeden problém. Že viem, kedy. Nie. Tak. To je druhý problém. Druhý a úplne iný problém. Ale keď začnem nič nerobiť, tak viem, kedy som začal. Ale nikdy neviem, či už som skončil.